Angličania a Francúzi sú moji najväčší favoriti, že by sa mali stretnúť vo finále. Áno, Francúzsko zlyhalo v zápase s Izraelom. Malo dominanciu, malo prevahu vo všetkých parametroch, ale prehrali zápas. A ten Izrael od začiatku mi pripadá jedno dobré tímové mužstvo s dobrými individualitami. Takže tam vidno takú tú vnútornú silu u nich, u tých Izraelčanov. A tí už dlhodobo, keď si zoberieme mládežnický futbal, Braňo Fodrek s nimi hral v U17 a oni nás tiež v tom zápase porazili. Majú veľkú svoju kvalitu. Dneska už vo futbale nemáte vôbec žiadnu slabú krajinu, ako to bolo niekedy, že ste dávali, ja neviem, Lichtensteinsku, Malte, ja neviem komu, po 5-6-0 a brali sme to ako automatizmus, že to je dopredu vyhratý zápas. Takže dneska ten futbal napreduje, futbal sa vyrovnáva. Dneska behať, bojovať už vie každý a hovorím, tieto krajiny vychovajú veľmi, veľmi veľké individuality, ktoré sa nám presadzujú už aj v európskom futbale a hovorím, toto je cesta aj pre nás, aby sme sa aj my zamerali na tie individuality a ja si myslím, že po taktickej stránke Slovensko stále bolo silné. My sme to videli to tým srdiečkom, tou mentalitou našou a hlavne tou taktikou vedeli sme vyhrávať zápasy, ale potrebujeme znova tú takú generáciu, o ktorú sa budeme môcť oprieť, ako hovoríme, že bol Hamšík, Škrtel a tak ďalej. Ja verím, že dokážeme spoločne s mladíčskými trénermi vychovať takýchto futbalistov a že sa s nich budeme tešiť aj do budúca.